Drahé sestry a bratia, Ježiš nás po mesiaci znovu berie do večeradla. Práve pred 4 týždňami sme prežívali takto večer pamiatku Pánovej večere a dnes máme tú istú stať o umývaní nôh, keď Ježiš umýl učeníkom nohy. A v tomto texte, aspoň pre mňa, dnes sú veľmi silné tie slova: ja viem, koho som si vyvolil. Prečo? Myslím, že je to pre nás dôležité vedieť, kým sme v Božích očiach. A keď ja ako kňaz alebo rehoľník mám v týchto slovách takú istotu, že ja viem, že Ježiš vie, koho si vyvolil, tak hlavne možno v takých chvíľach, keď ja mám nejaké možno myšlienky alebo pochybnosti, či to je tá cesta, ktorou mám ísť, to povolanie, ktoré mám vykonávať, či naozaj som sa rozhodol správne, tak si môžem toto slovo prečítať a vedieť, že Ježiš vie, koho si vyvolil. A nie je to také ospravedlňovanie sa, že takého, akého si ma vybral, takého ma máš, že nemusím pracovať na sebe, ale taká istota je v tom Ježišovom vyvolení, že to on si vybral. A Ježiš to aj inde hovorí, že nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás, aby ste šli a prinášali ovocie. A toto vyvolenie, tú jeho voľbu, že to on si nás vyberá ku konkrétnym veciam alebo povolaniam, môžete si aj dnes tak pripomenúť, že ak žiješ v manželstve, tak môžeš si tak byť istý, že Ježiš vie, koho si vyvolil. A vie, koho si si tiež ty vybral. A s kým si vstúpil do toho manželstva. A že ťa chce tak uistiť, že to je tá cesta, ktorou máš ísť. Že nemusíš tak strácať čas nad rozmýšľaním, kde by ti bolo lepšie, alebo ako by ti bolo lepšie v živote. Lebo Ježiš vie, koho si vyvolil a akého si ťa vyvolil. Aj do manželstva. A možno práve v takých chvíľach, keď je to taká náročná, tá vernosť, skús si pripomínať tieto slova, že Ježiš vie, koho si vyvolil. A on si nás vybral aj s tou takou mentalitou hriešníka, môžeme povedať s mentalitou Judáša, že aj v nás je tá schopnosť ho zradiť. A to neznamená, že si to tiež máme tak ospravedlňovať, že však to je jedno, aký sme. Ale vedieť to aj prijať, že sú také momenty v našom živote, keď možno je nám blízke nebyť verný tomu svojmu povolaniu tak na 100%. A že sa môžeme k Ježišovi vrátiť a odovzdať sa mu a povedať: Ježišu, ty vieš, koho si si vyvolil a niečo mi nevyšlo. Toto som prehnal a tu som to nezvládol. Ale viem, že ty si si ma vyvolil a chcem ti byť verný práve v tomto povolaní. Skúsme dnes tak poďakovať Ježišovi za to, že to on nás predchádza, že ak sme sa aj pre niečo rozhodli, že on bol ešte predtým a že on nám ukázal, že toto je tá najlepšia voľba alebo výber z možností, že to sa, do toho sa oplatí ísť. Že on je ten, ktorý nás prvý miluje a my odpovedáme na jeho lásku. A nemusí to byť iba to životné povolanie, manželstvo, kňazstvo. Možno niekto je ešte slobodný a aby ste sa našli v tých slovách, že on si nás vyvolil. Ale inde je tiež v Efezánom napísané, že on si nás vyvolil ešte pred stvorením sveta, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. Tak mu ďakujeme za toto vyvolenie a prosíme ťa dnes, Ježiš, aby sme na to nezabúdali, aby si nám to tak pripomínal, že ty vieš, koho si si vyvolil. Amen.